Pri investovaní je prirodzené pýtať sa, koľko to zarobí. Čo ak vám ale vaša investícia prinesie aj niečo navyše? Napríklad priestor pre dokonalý oddych. To znie super však. Osobné využitie apartmánu. Niektoré investičné nehnuteľnosti ponúkajú majiteľom možnosť tráviť v nich čas počas roka. Či už ide o víkend v horách alebo rodinnú dovolenku. Vlastný apartmán vám prináša slobodu, kombinácia výnosu a životného štýlu. Zarábate počas sezóny, oddychujete mimo nej, len si vyberiete termín, ktorý vám vyhovuje a môžete si plnými dúškami užívať pohodu na Liptove. Služby a vybavenie, wellness, reštaurácie, detské ihriská a iné atrakcie či aktivity, všetko, čo potrebujete na pohodlný pobyt, je súčasťou rezortu a vy tak máte investíciu aj dovolenku doslova bez starostí. Investícia, ktorá slúži aj vám, má inú hodnotu. Pridanú hodnotu. V Tatra Invest spájame výnosy so zážitkami. Klikajte na tatrainvest.sk a dozviete sa viac.